Nitka. Ano? Bojíš sa tmy? Mhm. Ale úplne takejto tmy. Pretože teraz ťa chcem vziať do strašidelného, najstrašidelnejšieho, najtmavšieho kútika. Drž sa pri mne a nie, že sa stratíš. Dobre, pretože sú tam niekedy strašidlá, a niekedy rôzne prekážky a musíš si dávať pozor. Dobre. Aj tam, kde budeš dávať svoje nožičky. Nitkovské. Dobre. Dobre? Dobre. Kamoši, nebojte sa, som tu ja, Flopy, je tu Nitka a... Sme tu vlastne s vami. Nebojíme sa. Nebojíme sa. No, pozor, poď, toto je brána. Aká je toto farba, Nitka? No jasné, že ružová. A toto? Fialová. Aha, toto je fialová? No jasné. Ja si myslím, že toto je ružová, toto je fialová. Ale nie, toto je ružová, toto je fialová. Dobre. Opäť ružová. Ja idem tá ďalto, ty ideš tá ďalto. Stiahni brucho. Teraz ideme okolo tohto válca. Ja som sa ťa slapol. Dobre, dobre, dobre. A teraz, počkaj, toto je slepá ulička. No tak tá... Nie, nie, tá ďal to nie. Nie, tá to nie. Tu poď, no a vidíš, že toto sú zase také ružové ostne. Toho sa nemôžeme chytiť. Pozor! Ja som tu nemal chytať. Počkaj, prebač, prebač, prebač. Flopy, ty mi to robíš na schvál. Počkaj, ty ma chceš vystrašiť. Nie, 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 vydrž. Flopy, ale vieš, na čo som prišla? Na čo? Že všetko, čo je ružové, tak Nitka sa toho vlastne chytiť môže. Ale ja nie. Budeme na takú hru, že ja sa môžem dotýkať všetkoho ružového. A ja? Áno, zelenú tu moc nevidím. A modrú? No dobre, tak ty budeš mať modrú, dobre? A teraz musíš ísť po tejto oranžovej lavičke. Wow, Nitka, ty si superská. A teraz je tu nejaký tmavý tunel, počkaj. No, sem sa asi nedostaneme. Prečo nie? No, pretože tam je velikánska tma a ja tam nechcem ísť, počkaj. Už to začína, Flopy, už sa začínam báť. Tak tam nejdem. Nie, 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 nie. Pokračujeme ďalej. Joj, ty si sa dostal do pasce, poď naspäť. To je slepá ulička. No. Ružová, modrá, ružová. Ružová. Ja idem cez modrú. A toto sú ružové? Ružová, oranžová, ružová, oranžová. Ružová, oranžová, ružová, oranžová, oranžová, ružová, oranžová, ružová. Dobre, to je ľahké. Kús ísť tam. Ale tam je tma. Tam sú nejaké lopty. Opatrne. Pozor, aby to nebolo náhodou nejaká falošná miesto, že sa prepadneš. Nitka, daj mi ruku, daj mi ruku. Poď naspäť, poď naspäť. Opatrne, opatrne. Dobre, dobre, dobre. Ja vidím zase nejakú príšeru, kamoši, tam sa tak usmieva. Zostaň tu, počkaj. To je nejaká príšera. Čo to je? Si v poriadku, Flopy? Ja neviem, ono sa tu tak usmieva, čo to je? Ale Flopy, to nie je žiadna príšera. A čo to je? Aha, to je ako ten basketbal. Neboj sa, veď to sa na teba usmieva. Ahoj, basketbal. To je oranžová či ružová? Aj. Počkaj, akože aj. Však pozri, tu je oranžová lopta a ružové... Nie, to má fialové. To je fialové, Nitka. A opäť sme v slepej uličke. Počkaj. Počkaj, to je nejaký tajný vchod. Flopy. Kde to sme? Ja si myslím, že by sme mali ísť hore na poschodie, lebo tam vidím nejakú trubicu, kamoši. Čo ak tam bude nejaká... Super tajná miestnosť. Nitka, navrhujem, aby sme išli týmto smerom cez tú čudnú loptu, alebo čo to je? Neboj sa jej. Počkaj, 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 drž ju, drž ju. Poď. Drž ju, drž ju. Môžeš. Môžeš. Mám pocit, že ty si väčší bojko ako ja. Tak troška som bojko, no a čo? A vôbec sa za to nehambím. Kamoši, keď sa bojíte, vôbec to nie je hamba. Treba sa povedať, bojím sa, no a čo? Ja vidím labyrint. Ja som bojko. Môj obľúbený, Flopy, poď. Aha, tu sa môžem takto upraviť. Takto sa ja tu rozčešem. Nastajlujem. Počkaj. Aby som bola celá rúžová. Krásna. Čo keby si vyskúšala ísť týmto labyrintom, lebo ja sa možno stratím a bojím. Flopy, pozri, je to úplne jednoduché. Dobre, ja ťa počkám tu. A potom vlastne môžeš aj naspäť, že hop. Ale to vôbec nie je ťažké, Flopy, ja nechápem. Nitka!
flopy. On sa zase stratil, kamoši. Flopy. Nitka! Flopy! Nitka! Aj. Flopy! Flopy, kde si? Nitka! Flopy, vieš mi opísať farby? Had je hnedej, hnedobielý. Had? Áno. A je tu nejaký zelený valec. Zelený valec? Nitka! Flopy, ale zelenú sme nemali. Mali sme iba oranžovú, ružovú, fialovú. A som teraz na takej oranžovej dláždici, Nitka. Oranžová. Jajajajajaj. Kamoši, kde je oranžová dláždica? Flopy! Ja si myslím, že som niekde hore na poschodí. Flopy, ja už idem. Flopy! Nitka, ahoj. Počkaj. Ako sa k tebe teraz ale dostanem? Hej. Kamoši, strana akcia, za Flopym. Super, opatrne. A ako sa teraz ale dostaneme? Ešte o poschodie vyššie. A už sa mi nemôžeš vzdialovať. A ja sa ti nebudem takisto vzdialovať, aby sme sa nestratili, dobre? Veď musíme byť spolu. Jasné. Čo keď napadne zase nejaké strašidlo? Nitka, dajme si okruh tadiaľto cez tie válce sem. Ideš prvá a ja idem hneď za tebou. Dobre. Aha, tu je konečne modrá, cez ktorú môžeš ísť. Ó, super. Ale ja ti ju teraz pridržím a môžeš ísť tak. Rúžové, čo to je? Čo je to? Ja neviem, Flopy. To sú nejaké ihlany? Alebo čo je nejaké ihlan? Ihlany, také geometrické teleso ako trojuholník, nie? Ale toto je skôr taký trojuholník, ako... A je to... Je pohyblivé. Ale... A tam sú ďalšie. Stropné ihlany? Ja neviem, či sú to stropné ihlany. Tak čo to potom je? Neviem, musíme sa vrátiť tamtou cestou. Flopy, tu sa nesmieš toho dotknúť. Nemôžeš, pretože sa prepadneš o poschodie nižšie. Tam nedávaj ani nohu. Nitka, opatrne. Oh, budeme musieť prejsť cez ten prales. Vidíš to, čo ja? Čo keď tam budú nejakí škriatkovia? Minimálne ti viem povedať, že sú tam určite hady. Lebo keď som sa stratil, tak som počul syčanie a videl som toho hnedobielého hada. Takže dávaj pozor, kam budeš šliapať, Nitka, pretože keď ťa štipne, ja neviem, čo budem robiť bez teba, takže idem prvý, pretože... Chod, ty si nebojacný, chod, Flopy. No, ja som veľmi nebojacný. Kamoši, ja som nebojacný, Flopy. Nitka, nechceš ísť prvá. Nie, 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 ja ti držím palce. Chod, Flopy. A, ukáž, ako mi držíš palce. Ukážte, ako mi držíte palce, kamoši. Dobre, tak idem. Aj na nohách, Flopy. Aj na flopackých nohách, dobre. Zrazu som videla si chvost toho hada. Tam v diálke. Flopy? No? Zapchaj si uši a nepočúvaj. Iba les. Dobre. Ojojoj. Ojojoj. Kamoči. Nitka, idem vidíš zo zadu. Ja idem zo zadu, aby som nevidel tie hady. Ešte kúsok. Ešte? Ešte. Ešte koľko, Flopy? Tak, tu. Kde som to zvedla? Super! Dobre. A teraz nás čaká čo? Musíme nájsť cestu. Doprava či doľava? Za nosom? Za nosom. Ja neviem, ktorá je pravá a ľavá, Flopy. Tak ty skús ísť. Tadiaľ, ja idem tadiaľ to. Sú krokodíly! A ja tu vidím priezračné jazierko. A ja tu vidím krokodílov, kamoši. Teraz otvára papulu na mňa! Flopy, pozor! Pozrite sa na to krokodíla! Jaj. Kde si, Nitka? Tu som, pod zahlasom. Flopy, ty si gentleman, že si ma nechal ísť cez priezračné jazierko. Áno, a ja som skoro bol zjedený. Krokodílom. Si v poriadku? Ale jasné, že hej. Tam boli také krokodíly a takto otvárali papuľu. Čože? A kde bolo to priezračné jazero? No tu. Kde? No tu. Kde? No tu. Môžem sa tam ísť pozrieť? Pozri sa. Aha, tam sú také kamienky všelijaké.
Je tam vodička, plávajú tam rybičky. Si. A neboj sa, Flopy. Tam už nie sú krokodíly. Si. Adam, na vodu si zvyknutý, alebo nie? No neviem. Pozri sa, čo vidíš? Žraloka! Nie, Flopy! Takéhoto veľkého! Ale prosím ťa! Jasné, tam, kde sú krokodíly, sú aj žraloky! Ty vidíš krokodíla. Tam chvost, vidíš? Ešte, že sme hore. No, ale nikúka, to je morská pána, Flopy. Dobre, poďme radšej ďalej, Sú fakt ja veľké krokodíly. No jasné, že sú. Si myslíš, že som si vymýšľal? Opatrne iba na tie hnedé. Dávaj si pozor. To bola hra. Vyššie. Poď, ideme hore. Podľa mňa už sa o chvíľočku dostaneme. My sme sa dostali. Hore na trampolíny. To je super. Flopy. Pozri sa na to. To musíme vyskočiť čo najvyššie. Akože čo najvyššie? No však čo najvyššie. A tam sa môžeš potom toho dotknúť? No, áno. No, tak ja si idem zobrať nejaké mince a o chvíľku sa stretneme tu, dobre? No dobre, tak ja ťa budem čakať. Ale netrenuj veľmi, lebo potom budeš skákať vyššie ako ja, dobre? Dobre, Flopy. Pôjdeme spoločne, ja ťa budem čakať presne tu. A čo teraz mám robiť? Ja neviem, Flopy, vyskúšaj niečo. Zase svetilka. To je super. Počkaj, zelené. Ale iba tam, čo ti svieti. Do 25 sekúnd. Kamoši, držte mi palce. Červená. Ešte, zelená. Poď, Flopy, poď. Daj stovku. Daj stovku. 3, 2, 1, 114! Voda! Ideš teraz ty! Dobre. Počkaj, ti to odštartujem. Ako si to zapol? Tu. Pripravená? Áno. 3, 4. Ideš! Už? Poď, a ja, ja som malička! Však ja tam nedočiahnem. Nitka, ty nevieš vyskakovať! Ty si určite po téme trénoval! Netrénoval som, vôbec som netrénoval. Noc! A stop! 53 bodov. Ja som mal koľko? 114. 114. Kamoši, ja som mal 114, Nitka mala 53. Ideme si dať ďalší rozstrel. A teraz, ja budem na tejto strane. Ty budeš na tejto strane. Počkaj, tu je, že dvaja hráči. Áno, ideme na to. 3, 4. Pozor, tam sú aj trestné body. Čože? Sa... No jasné. Ako ti to ide, Nitka? Už mi to ide lepšie, Flopy. Koľko máš bodov? 42. Čo? Ja iba 35. To nie je fér. Môžem mať 105, keď ja mám 56. Nitka, toto nie je fér! Ešte raz! 25! Ale ja mám 56. Tebe to muselo rátať dvojnásobné body. Je to možné, Flopy. 56 krát 2. No nevadí. Ideme sa hrať niekde inde, dobre? Dobre, poďme. Ale musím ti naozaj aj pred našimi kamošmi zagratulovať, si lepšia. Flopy, čo sme si povedali? Každý je dobrý niečom inom.